naozaj po tom všetkom, čo sa stalo v Paríži, tak ľudia sa boja chodiť do Paríža. A ja, jak som si prečítala túto knihu, ktorej strašne prajem, musím ju ukázať, aby mala veľkú, dlhú cestu aj po Slovensku, aj v Čechách. Dokonca som ju už darovala jednej mojej kamarátke v Poľsku. Chcem len dodať, že tá posledná ukážka, ktorú som prečítala, by mala podľa mňa otvoriť trošku srdcia a oči Slovákom a Čechom, že mali by sa prestať bať chodiť do Paríža, lebo ja viem, že dnes, v dnešnej dobe žijeme takú hektickú dobu, nielen v Európe, ale vôbec na celom svete. Ale ako povedala Mária, veľmi peknú myšlienku, že stále aj napriek tomu, čo sa stalo v Paríži, máme takú dôveru v ten Paríž. Mária presne vystihla tú úžasnú atmosféru v Paríži, že keď si človek konečne si povie, musím si sadnúť do tej kaviarničky, dať si tú kávu a konečne sa pozrieť aj hore. Nielen do neba, ale čo je okolo nás. A ona to vystihla strašne pekne cez tie také slovné hráčky, ako spomenula hlavne v tej prvej knižke, kde sa veľmi dobre pohrala so slovami a vlastne ten Francúz tiež, viete, tá frazeológia je veľmi zložitá a ťažko sa niekedy tie slovné hračky prekladajú. Takže ona vlastne, ako to aj povedala, ako to povedal aj môj prvý učiteľ, že keď niečo chceš povedať vo francúzštine a keď nevieš dobre jazyk, tak to daj do úvodzoviek a buď tí ľudia sa otvoria a pochopia to, alebo sa neotvoria. Takže ja si myslím, že táto kniha je také otvorenie pre ľudí, aby nabrali dôveru, lebo ja viem, žijeme dosť ťažkú dobu, ale musíme si veriť a je to na nás, na ľudí, že či sa to zmení, alebo sa to nezmení. A ja verím pevne, že sa to zmení a že taká tá dôvera vzájomná bude.